Bohužiaľ, ale nemôžem z toho moc ukázať, ale v tejto krabici sa nachádzajú prvé hotové vzorky ďalšieho dropu mojej kozmetiky. Asi s polovicou nie som 110% nespokojná, takže to ešte chvíľku bude trvať, kým to dostaneme k dokonalosti. Jediné, čo vám ukážem, je, že toto je vzorka úplne nového produktu. Je to v takejto lahvičke, to je zatiaľ len testovacia, ale dnes sa nedozviete, čo to bude. Inak dnes je druhá adventná nedeľa. Zátišie. Ja mám práve za sebou nejaké ďalšie dôležité nákupy. Takzvaná Christmas spirit. Ako prvé tu mám tieto vône do bytu. Holiday vianočnú vôňu. Runkavé jablko v škorici. Snape antistresová pena do kúpeľa, pretože predvianočnej kampane dávajú zabrať. Suši hlavne rozbalovať, ako vždy. Prvý vianočný stromček v mojom prvom vlastnom byte. A vlastne poprvýkrát mám, odkedy bývam v Bratislave, vianočný stromček. Takýto zasnežený, ktorý teraz trošku musím upraviť. Suši, ak ho zničíš, tak ja zničím teba. Takéto jednoduché vianočné ozdoby. Zase som používala jeho škrabadlo ako statív a moc sa mu to nepáči. A ešte vianočné svetielka. Nech tieto háčiky sú o mnoho lepší výmysel. Ako šnúrky, čo sme mávali doma, keď som bola malá, lebo to sa oveľa ťažšie a dlhšie to trvalo a ťažšie sa to robilo. Neopováž sa do neho skočiť. Suši! Ja viem, že je to trblietavé a že sa to hýbe a že ti to pripomína všetko, čo si kedy chcel, ale... Môžem mať svoje Vianoce, Suši? Dobre, teraz napadá foťák. Ja neviem, či sa reťaz nedáva náhodou na stromček prvá. Podľa mňa asi skôr, hej. Ja ťa vidím, ty zloba. Suši! Koľko dávate tomu stromčeku? Stromček prežil aspoň zdobenie. Mám pocit, že mám moc malý stromček na takúto veľkú hviezdu, ale... Dream big! Čo povieš, Suši, na náš vianočný interiér? Suši ho už aj stromček prestal poriadne baviť. A toto som si dala do poličky a vonia to tiež nádherne. Vajbík na 7 ráno pred Alza Boxom. Dnes je totiž opäť dôležitý deň. Strašná zima. By the way, mám odpojené vlasy a moje vlastné vlasy sú wild in. Každopádne je 7 hodín ráno, ja som akurát prišla do štúdia, pôjdem sa upraviť, pretože idem na nahrávanie jedného super podcastu. Ja sa tak teším, že idem byť konečne hosťom v podcaste a nie hostom, moderátorom v podcaste. Čiže proste mám tu príjemnú časť, kedy len rozprávam a bavím sa a nič si nechystám a z ničoho nie som nervózna. Každopádne dnes je opäť výnimočný deň, pretože môj priateľ má narodeniny. A vlastne tým, že má narodeniny každý rok 9 dní pred Vianocami, tak mu dávam jeden darček na narodeniny a na Vianoce potom už nedostane nič. Bola som zobrať tento ovládač vo fialovej farbe, lebo ten som neobjednala a povedala som si, na čo budem kupovať PlayStation 5. Nebudem môcť hrať a myslím si, že tento fialový by sa môj tak páčil viac ako biely, takže... Ovládač. Je to tu mám tak rôzne poschovávané v tom štúdiu tie jeho darčeky. Napríklad tuto v kozmetickom šuflíku mám pre neho túto hru a je tam Ace Brocky a vraj je to fajn. Takže ja sa budem tváriť najprv, že mu dávam len tento darček. A že si ho môže chodiť hrávať k bratovi, ktorý má PS5-ku. Dúfam, že toto nie je životná chyba a ešte niekedy v živote uvidím svojho priateľa po tom, čo mu to dám. A je to edícia FIFA 23, čomu sa ja úplne nerozumiem. A vlastne bola k tomu zadarmo ešte jedna hra. Cítim sa tu jak nejaký gamer pri tomto unboxingu. A to bola Gran Turismo 7. Do týchto obalov to idem zabaliť, mi sa strašne páčili. No a ako som spomenula, táto veľká mašľa pôjde na teda PS5-ku, ale ja sa najprv budem tváriť, že dostáva len to DVDčko. Bože, DVDčko, keď ma niekto počul. Vlastne vy ma teraz počujete. Dostanem ako prvý darček toto s touto malou mašľou a bude sa musieť tváriť, že ho to teší a potom dostane PS5-ku a tá ho dúfam poteší viac. Ja už som to aj poutierala, bo mu to trošku vonia ako dezinfekcia, ale aspoň to bude čisté. Tak, darčeky sú pobalené. Podľa mňa tá modrá s touto marhulkovo-zlatou aj tá fialová vyzerajú spolu dokonalo, takže sa teším, že to balenie vyšlo. Ja už tiež vyzerám ako človek a dokonca som to stihla aj natočiť. Natočila som taký mini rýchly make-up tutoriál, pretože to je make-up, ktorý si väčšinou tak rýchlo stihnem spraviť, keď niekam idem a
nie je to full face glam, napríklad na miesto make-upu, inak to vám ukážem. Na miesto make-upu mám toto zafarbené sérum True Match Nude, nie je to spolupráca, ale je to skvelé a robí to strašne peknú pleť. Bronzer a highlighter samozrejme Beauty by Moma a zvyšok uvidíte v Instagrame na Reelske. Reelsku. Takže všetko ready, ideme do podcastu, potom pôjdem sem kraftovať ešte jeden darček pre Lukáša, ktorý si dávame vždy tak symbolicky vyrobený. Na to máme špeciálnu knihu. A my sa vidíme u Niky v podcaste. Tak ja už som u Niky v štúdiu. Toto je podcast, ktorý budeme nahrávať. Break the rules. Je toto moje miesto, že? Takže toto je moje miesto. Dúfam, že to je tvoj správny uhol. Áno, toto je moja dobrá strana. Áno, lebo moje je nesprávny. Ja mám zlú stranu. Hej, to som si uvedem vláč, keď som na podcasty natočila. Ja som podľa toho si setovala presne mojom štúdiu, že ako budem natočiť môj podcast. Ale hovorila som ľuďom, ešte keď som bola v mojom štúdiu, že sa strašne teším, lebo že odkedy som skončila Girls Gone Wild, tak odtedy som prvýkrát niekde končne ako host a nie ako host. Áno. Takže ja konečne idem robiť podcast bez toho, aby som ja bola tá, ktorá musí stresovať, vymýšľať. Hej. A konečne ja mám len sedieť a rozprávať. A ja to milujem. Že nechcem ľudí zbytočne zahlcovať takýmto kontentom, lebo som sama proti tomu, aby ľudia trávili zbytočne dlhý čas na storkách. Preto mám každého mutnutého, unfollowujem často ľudí aj kamošov, ktorí pridávajú strašne veľa. A ja strašne cením ľudí, o ktorých skôr počujem raz za pol roka, ktorí urobia niečo veľké a významné, ako takých, ktorí otravujú svojim každodenným bullshitom každý jeden deň a snažím sa aj ja vymaniť z toho, že radšej mať úspešné reelské ako 300 afektovaných storiek o niečom, lebo ja som si to uvedomila už dávno, keď Kazma Kazmič robil tie jeho one man shows, neviem, či to poznáš. Milujem, no úplne. A vieš, že on dal jednu one man show za rok, ale môžem to nadávať? Môžeš. To kurva stalo za to. Ja som proste si povedala, že tak už to nejde, ja sa hanbila aj na tých videách, ja som sa hanbila aj keď som niekde bola s kamošmi. A do toho mávam depresívne epizódy, kedy mám mesiac v kuse po sebe rána, kedy sa zobudím, nevidím ničom zmysel, aj keď ma čakajú dobré veci, aj keď mi dal niekto, že tu máš dom v Amerike, letenky. Máme dotočené, ja letím do Faxkopy dať spraviť veci na kraftovanie, idem dokončiť ten book, ktorý idem dať Lukášovi a pôjdeme na večeru a oslavovať. Crafty situácia. Takto to vyzerá, keď niekomu otlačete stopu a vlastne ešte takto to môže vyzerať. Ako môžete vidieť, tak ona je už dosť vyplnená. Ja som dnes odišla ráno o 6.30 z domu a podľa mňa si Lukáš myslí, že úplne kašlom na to, že je jeho deň, ale ja fakt vlastne od rána nerieším nič, ne len tie darčeky a toto crafty, lebo to sa nezdá, ale akože to stojí dosť času. Čo mám osobne ja rada, pretože si dávame fakt záležať na tom, aby tá kniha vzťahu vyzerala dobre a mi sa to vždy strašne páči, keď dostanem niečo takto handmade. Tak je tu aj nejaká pozitívna vec pre mňa. Auto sa volá Momka. A takto sa prichádza o frajera. Merry Christmas. Ja viem, že sme sa naposledy videli pri zdobení stromčeka a Lukášových narodeninách, čo bolo ale všetko v roku 2022 a teraz je rok 2023. A ja mám pár noviniek, ktoré by som s vami chcela zdieľať. Vec číslo 1. Toto sú kľúče od môjho nového štúdia. Oficiálne zahajujem sťahovanie tohto priestoru do môjho nového priestoru. Je utorok 3. január a čo je úplne šialené, lebo neviem, kde sa to podelo všetko od roku 2016. A ja sa 7 až 8, čiže víkend, sťahujem do nových priestorov. Môžete sa tešiť na fakt brutálne pred a po, lebo ja som oslovila Royal Cleaning, aby mi upratali nový aj starý priestor, ktorý budem odovzdávať, nový, ktorý preberám. A oni mi ponúkli, že ma presťahujú. A ak sťahujú rovnako dobre, ako upratujú priestory s tým, že mi tu odvapili kávovar alebo vyčistili radiátory či klimatizácie, tak toto bude najjednoduchšie sťahovanie môjho života. Keď už sme pri tom sťahovaní, z tohto vás podľa mňa vyvarí rovnako, ako vyvarilo každého, komu som to povedala, tak som sa opäť presťahovala. Áno, z môjho bytu, ktorý je nový, ktorý je konečne môj a bol to môj prvý vlastný byt, ktorom som si myslela, že budem bývať najdlhšie zo všetkých bytov, ktoré som mala v Bratislave, lebo všetko sa tam boli prenajmy, tak som v ňom bývala rovnako dlho, ako som ho prerábala, čo znamená 8 mesiacov.
Presťahovala som sa deň pred Silvestrom, pretože sa niečo keď nesťahovalo môj priateľ, čo keď som kupovala byt, sme nevedeli, že on pôjde z jeho vlastného bytu do väčšieho bytu. Môj dokonalo šedo-rúžovo-bielý dvojizbák nebol úplne uspôsobený na to, aby tam žili dvaja ľudia, ktorí pracujú z domu, keďže tam nebol žiaden pracovný stôl. A keďže my sme obidvaja bývali u mňa a zrazu u mňa začalo byť prázdno, bez Sušiho a bez Lukáša, tak sme si asi povedali, že bolo by celkom rozumné nevlastniť dva byty, ale mať jeden, v ktorom budeme žiť a jeden, ktorý budeme prenajímať. A keďže môj je menší, tak to padlo na ten môj byt, čoho mi je úplne nevoľno, lebo som sa tam odrevala každú jednu lištu a každý jeden roh. A v súvislosti s týmto faktom, že sme sa presťahovali do väčšieho bytu, súvisí ešte to, že sme nechceli, aby bol Sushi sám, a keď som bola u rodiny na Vianoce, tak som videla, ako super vychádza s našimi mačkami, takže sme mu ešte požidili sestričku. Od rovnakej chovateľky mám rovnakého otca, inú mamu, ale viete, ako to medzi mačkami chodí. Volá sa Chili. Najprv som chcela Sushi a Wasabi, ale Wasabi bolo dlhé a nie moc zvučné pre mačku, takže sú Sushi a Chili. Je najzlatšia na svete, je to úplne rozkošné bábetko. A vlastne teraz sa sami pozrite, ako to vyzeralo, keď sme po ňu išli. Malinká. Toto je Chili. Malinká bublinka. Ešte som bola naložiť Sushiho. Mačky budú oficiálne presťahované, môžeme sa sťahovať my. Mne už táto Arkana, teda nie konkrétne táto, ale tento model presťahoval toľko bytov, že nechápem. Takže takto vyzerá malá Chilinka. Ja idem za chvíľku za nimi domov, tak vám ešte natočím aj nejaké scény z domu. Už znova začínam vlogovať, pretože potrebovala som v decembri pauzu, mala som strašne veľa spoluprác, strašne veľa nezhôd, taktiež som sa takmer súdila v jednej veci, ktorá mi zobrala spánok celé sviatky, čiže ja som celé sviatky, mne bolo úplne zle od žalúdka, nič som nemohla jesť, proste úplne nemohla som spávať. Ale bolo to tak stresujúce pre mňa, že som bola nonstop na telefóne s našimi, s Lukášom, s právničkou a bola som iba, že čo sa mi snaží život povedať. Taktiež som mala nervózna z toho, že nemám nikde domov poriadny, lebo už som mala nejaké veci u Lukáša, zase nejaké veci na mojom byte. Takže môj život je trošku taký chaotický myšmaš momentálne, asi ako tento vlog, teším sa, keď bude február a už bude celkovo všetko ustálené. A vlastne ešte šťastný nový rok vám všetkým. Môj rok 2022, dala som to aj na Instagram, bol brutálne chaotický, plný životných lekcií, plný hrozných ľudí, na ktorých som narazila po ceste, s ktorými už nechceme nič spoločné. Plný fakt zaujímavých momentov, ktoré ma veľa naučili, veľa posunuli, aj keď vtedy som to tak nebrala a vlastne at the end of the day ma to dosť unavilo, ale rok 2022 dal vlastne priestor roku 2023, aby bol už len lepší. Pozrite na malú Chilinku. Jaj, ty si našiel. No, môj, ty si náš král, tak. Sushi, keď ti v byte prádu dve mačky, tak je všetko v poriadku. Chili ešte nestihla prísť dneska, takže tam má zatiaľ zavaraninový vrchnáčik, ale pozrite sa, dve mačky, dvakrát taký binec. No, nechcela som ukázať štúdio za bieleho dňa, aby som vám ešte neukázala vlastne, jak vyzerá. Takže toto je len naozaj taký sneak peek, inak už som tu, nekradnem tu, aké to teraz tak vyzerá. Oh my god. Ja som myslela, že som vianočná svetielka, ale to len vidím across the road z mojich obrovských okien. Welcome to my fucking crib. Odteraz sme tu. A ja vám ukážem už v inom videu, pretože toto si musím nechať na sťahovací vlog. A to už bude vlog hneď po tomto. Čaute!